Vyšetrovali majstri. Hej? To čo je? Rajecké republiky. Aha, dobrá hlava. Kristof je na kamerovanie. No, tak sa to všetko točí. Voda sa tu ohrieva, aj bola teplá. No. Všetko rastie ako z vody, je to divé. No, pomaly to ide, keď to robím sama, ale ide. To je dôležité. Postravy už bola, ešte vrchy, jeden, druhý. Potom vyhoblovať, vybrúsiť, aby bolo to vybrúsené do hladka ako toto. Hej, tam to je spoje. Udrží ma to veľkú výšku, 7 m 40 dĺžku a 3 m 30 výšku, takže ono to, teraz sa to zavetrí, ešte mi chýbajú 4 hranuly. Od cíľa zase musím zohnať, kúpiť a urobiť tento predok tuče na zemi, dať sem dopredu a bude fajné. A potom už môžem robiť strechu, bobrovku, toto ti pôjde tam dopredu, uvidíme, keď sa bude robiť podlaha, tam ďalej. Drevino by tu bolo. Drevička by sme mali na zimu dosť, keď sa vysuší prikryť. Ale tuto, kde sú tie dve naše? Ty sa nejdeš kúpať, či sprchovať? Kde je tá moja? Už je prichystaná? Tak ja sa tiež len umiem a pôjdeme tak. Nejdem, ja sa oblečiem a pôjdeme. Posprchujem sa potom, keď pôjdem do tohto. Ja si dám len šlapky a pôjdeme. Však jasné. No však sú na to ty. A čo si chcela? Kytku jede na ostriham a... Ale oni nemajú chybu. Sústrebná. Však v poriadku, však ale... Ide hraši, však ideme na hodinku. Aj to nie. Prinesme, zagratulujeme a ideme preč. Trochu si čo si zoberieme a ideme preč. Papagáje. Dobre, ja si dám len... Ja len to všetko obchaj do auta, aj tam, táto je tam. Len kytičku ešte spravím. Kytičku ešte spravím a bude dobre.